Tak, je dobrý, parád. Tak, výborne. Teraz mám tam akurát zastal, neviem, kde mu dám diať. Vytočíme, dobre, že sa tam postavil. Dáme tam, no. Každý má svoje. Každý rozmýšľa len na sebou. Kde si, ja nikde si nás sleduje. Ja si auto si kameroval. Stajano, výborne. Poďme priškrtím na to. Áno, bol tam trochu plug, ale to ránu dal. Dobre, Jani, môžeš to stopnúť.